V Mestskej športovej hale v Detve sa 6. januára konal halový turnaj starších žiakov vo futbale. Na turnaji MFK Detva Cup U14 mohli diváci vidieť dokopy 25 zápasov. Je to už tretí ročník v podstate v tejto kategórii, ktorý organizujeme tu v Detve. Tento rok s najväčšou účasťou 10 mužstiev, v podstate museli sme sa prispôsobiť aj nejakým šatňam a týmto možnostiam, čiže viacej mužstiev sa ani nedá, ale 10 mužstiev si myslím, že je celkom dosť. A koľko sú mužstva aj z Pravenca, z Levíc a z bližšieho okolia, Hriňová, Kokoč. Celkom pekná účasť. Podľa slov trénera Zdenka Kamasa sa chlapcom z MFK Detva na turnaji až tak nedarilo. V zápasoch neukázali všetko to, čo majú nacvičené, no napriek tomu sa umiestnili na peknom 6. mieste. My sme ich zastavili práve po víťaznom zápase, kde zdolali Senohrad 4-2. Predtým zápasy nám nejako nevyšli, chlapci asi neodozdali ani polovicu z toho, čo vedia. A koniec v tomto zápase celkom ukázali, aj keď stále si myslím, že majú naviac. A čo vedia potvrdiť asi aj oni sami, že nebolo to najlepšie, čo vedia. Ale budú mať ešte možnosť ukázať, čo vedia. Budú hrať asi ešte aj ďalej. Jeden zápas ešte o umiestnenie, ešte uvidíme podľa ostatných výsledkov, či o 5. miesto alebo o 7., takže asi tak. Volám sa Salmo Chabada a už 9 rokov hrám futbal. No a ako si spokojný so svojím dnešným výkonom? Dal si gól? Nie, lebo sa mi nedarí. Ja sa volám Adam Akovník, hrám futbal od 5 rokov. V útoku či v obrane? Brankár. Čo sú vaše ciele? Kam by ste to chceli až dotiahnuť? Každý by chcel asi byť, keď bude veľký futbalista, živiť sa tým. Aj ty by si chcel, áno? No jasné. Ja chcem hrať prvú slovenskú ligu. Víťazom turnaja sa stal MFK Spartak Hriňová, druhé miesto obsadil FK Baník Veľký Krtíš a na treťom mieste sa umiestnil MTJ Pravenec. Ďalšie turnaje sa v Detve budú konať 27. januára v kategórii U11 a 18. februára v kategórii U10.